rozprával tu o tom, že love dá potom, že na to určite odloží si love bokom. Dnes sa skrýva po kanáloch, vonku chodí rýchlym krokom, sleduje a pozoruje ľudí okom pod oblokom. Kár vyprosoval, doprosoval love, že chce investovať, prefetoval, prejebal to, dopustil sa chyb bez slova, nechce vykreslovať pravdu, radšej išiel kár sa schovať, nemá love na to, aby mohol vycestovať. Kokot prostý, čo isté má, že fasne na tú hlavu. Kokot prostý, do žoba rastie, dostan sa zo stavu. Dobre vnímaj túto správu, nemá slavu, ale slamu. K žiadnej pravde iba klamu, vždy niekto podá mu tlamu. Ľahko je požičať si, za ťažko je vrátiť, navrátiť. Za ťažko je potom normálne sa kamarátiť. Ľahko je požičať si, za ťažko je vrátiť. Prirodzené neskôr len do tvojej hlavy mlátiť. Nepomôže sa ti stratiť, stresoch doma trápiť. Čistý príklad toho, jak si môžeš svoj čas skrátiť. A tak bez hlavo, kokotko si premýšľal tu nezdravo, aby ťa to nakoniec tu z vlastnej kože nezdravo. To je Emo 2 a on jak tu love vrátiť nehodlá. Pojebanec, zle bež len seba. Pojebanec prichádza ti dnes len doba nehodlá. To je moloch v hlavu. A ako sa ide za hotovosťou bez hlavu? Vyjebane bez hlavu. Ako sa ide za hotovosťou bez hlavu? Rok 2007. Poďme. Love, špinavé papieriky, osoby za ne jebu do teradlíky, do postavy olovené strane, šoky, krvavé flaky, myjú chodníky, v častu k smutku vedú pre ne kroky, pribúdajú pomníky. Jebe on nedvíja? Ten koko nebere telefón. Koľko už nebere telefón? Ten koko, on nebere normálne telefón asi mesiac, ten vyjebaný koko. Široké spektrum dlžníkov beha po ulici, 70% z nich sú fanatici, trítať živí tupci, zadlžia sa zrazu sú otroci, často už im není pomoci, sú odkazaní k likvidácii v noci. To vedia zasvetenci, trulo, chceš ma zapáliť, tak ma zapálove, z teba dostanem, aby som skapal. Povedal mne jeden, čo hlavu rozkopá skrz hotovosti, od zúrivosti, zlomok kosti, ide od snosti. Ukázané znaky neľudskosti, to sú skutočnosti, love draždia osobnosti, pokomy do ľutosti. Činy zachádzajú do brutálnosti, furt sa potvrdzuje zmysel dlžníkov, charakteru ľudskej tuposti. Teraz on ako veriteľ, ja ako dlžník, inscenácia z ulice prestrelená osoba. Kde mám peniaze, buzerant? Však som povedal, že dám potom ne, potom ne. Zrazu použil spočepné nože, na stehni bola otvorená moja koža. Bola to živá doma komora, ktorú zo mňa vytekala po útoku Magora. Vtedy som zistil, že som naťahoval agresora, pouličného netvora. Povedal som love dám potom, no vtedy pred sebou samým bol som kokotom. Nemal som love zohľadka do 7 dní a on mi hrozil, že ma zneškodní. Hovoril nezabudni, nezabudni, len sa ukludni. Cítil som sa bezmocný ako 5 hodín do studni. Len dýchaj zhlboka som si opakoval. Útočníka som neudal, výtok krvi som nezastavoval. Neschodil som na padlici, ale zo 108 stehmi v nemocnici. To bolo v rámci varovania, to sú potrebné, ale nezákonné opatrenia. Nemal som to prejebať skrz svojho ukojenia. Smrť bola na dosah, 7 deň nahľadal vrah. Bol vo mne strach, cítil som osudný krach. Na blízku bol smrti, vyjebaný pach. 12 dní na to som išiel po ulici s barlami. Vyčekovali ma medzi domami, dovtedy som sa skrýval. Zrazu smrťou v očiach som sa na ňo díval. 20 minút, koniec trápenia. Skapal som za svoje previnenia, zostal po mne plač. Drevená posteľ, denná tlač, opísaný odstrel. Niekto ma identifikoval, patonok vystrel. Posledný kad umiel a plachtou zastrel. Toto bola reprodukcia váme známeho dlžníka, Molochovou reprodukciou. Bolo opísané jeho čakanie na ukončenie dlžného kokota a jeho života. Obeť má na spodnej strane stehenej viacnásobné rezné rany spôsobené ostrým predmetom, ktoré boli vlastne spôsobené v minulosti. Ďalej, čo nás zaujíma, je strelná rana v oblasti hrudného koša. Druhá smrteľná strelná rana prenikla lebečnou stenou a spôsobila smrť okolo 14:20 miestneho času. Telo bolo nájdené v odľahlej mestskej časti Bratislava 5 pri smetných kontajneroch.